Dobré ránko. V nedávnom videu som vám ukázal hlavnú stanicu v Malmö, ktorá hlavne tá prístavba, ktorá vznikla, keď sa stavala nová trať prepojenie Malmö a Kodaň. A keď sa plánovala táto trať, tak sa rozhodlo, že v Malmö vzniknú dve nové stanice. Jedna je Triangel a druhá je Hyllie. Ja sa momentálne nachádzam pri južnom vstupe do stanice Triangel, čo je táto taká zvláštna oblasť stavba, ale je to v podstate len prístrešok toho vstupu do stanice, ktorý sa nachádza na takomto malom námestičku, celkom príjemné, s kaviárňou. Poďme si trošku pozrieť tú stanicu. Mňa napríklad dosť prekvapilo, ako hlboko pod zemou táto stanica je a ten priestor, aký veľkorysý na to, že sú tam v podstate iba dve koleje a nástupište medzi ním, tak je naozaj, na to, že v akej hĺbke pod zemou to je, tak je to celkom úctyhodných rozmerov. No a mne sa páčilo, ako ten tunel, obklad toho tunela dole na stanici bol pekne urobený, tak zaujímavo osvetlený takými pohyblivými ledkami. Veľmi pekné a veľmi efektné. No a momentálne idem k severnému východu na námestie svätého Jána. Točíme to. No a severný východ stanice Triangel sa nachádza na námestí svätého Jána, ktorému dominuje tento kostol svätého Jána tam za mnou. A predtým, ako bola táto stanica postavená, tak toto tu bolo také malé námestičko na okraji, také bez života, bez v podstate mimo centra. No a tým, že sa tu postavila táto stanica, tak sa rozhodli toto miesto aj trošku revitalizovať a priniesť tu život. Takže došlo tu k niekoľkým zásadným rozhodnutiam. Kostol svätého Jána sa nazýva aj Kostol Rúží a preto takým symbolickým motívom tu na tomto námestí je dlažba, ktorá je taká pretkaná takými motívmi trňov v tvare trojuholníkov, čiže triangel námestie plus kostol Rúží. Jasná symbolika. Cieľom bolo vytvoriť veľký otvorený priestor, kde sa ľudia môžu stretávať, kde si môžu len tak posedieť, kde môžu ísť na kávu, na obed alebo na večeru, do reštaurácie. Sedieť sa tu dá nielen na týchto lavičkách, ale takisto aj na takýchto okrúhlych kvetináčoch, ktoré sú tak rozmiestnené všade možne po tomto námestí. A vidím, že napríklad najmä tam pred vstupom do tejto stanice to ľudia aj celkom dosť využívali. Vždy som tam niekoho videl, že tam posedával. Severnú stranu tohto námestia lemujú takéto reštaurácie s teraskami a ja verím tomu, že hlavne v lete za teplého počasia to musí byť celkom živé miesto, pretože
Je tu výhľad na široké námestie, proste na aktivity ľudí a takisto z tejto opačnej strany, ktorá je vlastne juhozápadná, tak dopadá slnko akurát na tieto reštaurácie a na tieto terasky. Ďalším dôležitým zadaním pre toto námestie bolo, aby sa toto námestie stalo takým stretávacím bodom zelenej mestskej dopravy. Je tu veľa parkovacích miest pre bicykle. Toto tu je cyklotrasa. V podstate dláždené chodníky sú chodníky prechodcov a asfaltované sú cyklotrasy. Za mnou, samozrejme vstup do vlakovej stanice a tu za rohom je zasa autobusová zastávka. Klasické autá tu prístup nemajú, myslím, že po tejto ceste chodia iba autobusy. Tu máme prechod na druhú časť námestia, ktoré je takisto dláždené, takže vlastne je, pozriem sa, či nejde nejaký autobus. Je zrejme, že je to určené pre chodcov a v podstate tým, že tu nie je hustá premávka, že tu jazdia iba tieto autobusy, tak je to bezpečný prechod na druhú stranu námestia. A tu vidíte kostol svätého Jána, stanica, vstup do stanice a plynulý prechod na toto tu námestičko, ktoré je robené v rovnakom štýle, veľké dlaždice, betonové sedenia, takéto lavičky. Tu je fontána, takáto, ktorá len vychádza zo zeme, v podstate je tu len taká mriežka. Niektoré z tých dlaždic sú vybraté a sú tam zasadené rastliny. Ja kamerku otočím a len takto, čiže pravdepodobne cez túto mriežku strieka vonku voda v lete a cez tieto tu mriežky sa potom ešte tá zvyšná voda prepadáva dole. No a tu sú potom ešte oživené takéto rastlinky. No a pred touto halou je ešte takáto zvláštna, no neviem ako to nazvať, socha alebo plastika. Neviem, ak máte preto názov, ak viete, že ako to mám nazvať, tak mi to môžete napísať v komentároch. A poslednú vec, ktorú vám ešte ukážem, je tu také pódium v podstate pred touto plastikou. Ja to nazývam plastika, kde môžu ľudia vystúpiť. Videl som tu skejťákov, napríklad korčuliarov sa bicyklovať. Tu je zasa pre taký zjazd dole z toho pódia, pokiaľ nechcete skákať. A takto vyzerá potom to celé námestičko. A musím povedať, že podľa mňa ten architektonický zámer tu vyšiel, že urobiť z nejakého malého zapadnutého námestia živý priestor, kde sa ľudia stretávajú, kde môžu proste tráviť svoj čas a robiť rôzne aktivity. Vždy som tu proste videl veľké množstvo ľudí a takisto je to dôležitý dopravný hub takej zelenej mestskej dopravy. Mne sa toto tu veľmi páčilo. Trošku iný prístup je potom použitý na stanici Hylie. Tam sa pôjdeme pozrieť za chvíľočku. Hylie. Práve na tejto stanici sa teraz nachádzam. Táto železničná trať je ako keby zapustená do terénu, vykopaný taký zákop. Potom je to premostením riešené veci, ktoré sú už postavené nad tým. Akurát v strede týchto nástupišť je taký otvor, ktorý je prezdušňovací element, plus samozrejme slúži na to, aby ľudia mohli vystúpiť hore na úroveň ground floor, ako sa to povie, na úroveň zeme. Tento prezdušňovací element je urobený celkom pekne takým okruhovým prístrežkom s kruhovými otvormi vo vnútri.
Zaujímavé je hlavne to, čo sa okolí tejto stanice nachádza, pretože predtým, ako tu bola táto železničná trať vybudovaná, tak to bolo ako taký brownfield, že nič sa tu akože nenachádzalo, takže sa vlastne rozhodlo z toho urobiť takú štvrť, takú biznisovú s administratívnymi budovami. Taktiež je tu postavená Malmö Arena, čiže štadión. No a pozerám, že za administratívnymi budovami, ktoré boli najbližšie ku stanici, sa nachádza aj celkom pekná rezidenčná časť. Táto vodná väža vstupnou bránou do Malmö, výrazným elementom, ktorý tu trčí z krajiny, je blízko pri tejto stanici a železničnej trati, čiže ľudia, ktorí vchádzajú do Malmö po železnici, si to všimnú a upúta to ich pozornosť. A navyše večer a v noci je to pekne osvetlené. No a ďalšia zaujímavá budova tu v tejto administratívnej časti je táto tu za mnou, volá sa, že Ice Blocket, čiže blok ľadu, alebo ľadová kocka. A tá je taká tvorená takou zaujímavou presklenou fasádou s takou jemnou potlačou, ktorá potom vytvára taký dojem v podstate takých kryštálov a pôsobí takým chladom. Pri tejto budove je parkovisko s takou zaujímavou fasádou, ktoré je tvorené takými plátmi, ktoré sú niekde chýbajú, niekde sú ponahyňané a vytvárajú takú zaujímavú vzorku. No a keď vystúpite zo stanice Hylie,
a chceli by ste si nakúpiť, tak súčasťou developmentu v tejto štvrti je aj obchodné centrum. A musím povedať, že tu to poňali naozaj za správny koniec a veľkolepo, pretože nákupné centrum jednoducho potrebuje upútať pozornosť a toto tu je naozaj, že tú pozornosť upútava. Nákupné centrum Emporia v plnej kráse. Keď sa pozriete trošku lepšie, detailnejšie na túto presklenú fasádu, tak vidíte, že je to na budove prichytená železná konštrukcia v tvare takej mriežky, ktorá je už čím ďalej viac do toho ohybu rôzne tvarovaná. A takisto aj to sklo samo o sebe je rôzneho tvaru a rôzneho ohybu. Keď si tak predstavím, že koľko práce, že v podstate každý jeden z tých dielov tej skladačky bolo treba osobitne navrhnúť, vyrátať a zhotoviť, skonštruovať a postaviť, tak táto fasáda musela dať inžinierom, architektom a stavebníkom neskutočne veľa práce a takéto veci si ja veľmi vážim. Pre mňa takým highlightom v tomto nákupnom stredisku je taká kaviareň. Môžete si sadnúť za stoly. Poprípade je tu také pódium, na ktorom práve teraz sedím. A z neho môžete pozerať v podstate na to, čo sa deje pod vami. Veľmi zaujímavý nápad. Je to tu veľmi pekne osvetlené takými bodovými svetlami nad každým stolíkom. Veľmi príjemná atmosféra. V nákupných centrách robiť architektúru nie je až tak úplne ľahké, pretože v podstate zadanie od developera je väčšinou jasné, že väčšina plochy je rozdelená medzi jednotlivých nájomníkov, ktorí si ten dizajn už robia po svojom. Architekt pri dizajnovaní takéhoto obchodného centra sa môže vyšaliť akurát tak na fasáde, poprípade vo vnútri, na chodbách, schodiskách a spoločných priestoroch. A tuto poňali celkom zaujímavým spôsobom, pretože je to dosť veľké nákupné centrum, je to jedno z najväčších v Švédsku, keď nie aj najväčšie. Je tu, myslím, že až 5 priestorov, kde sú jednotlivé schodiska medzi podlažiami. Tieto schodiska sú v rôznych farbách. Tu za mnou je jantárová sekcia, potom je tam ešte červená, fialová, ružová, zelená a modrá. Modrá je vlastne vchod z opačnej strany. Dobre, ja vo vnútri asi kecať nebudem, ja sa to pokúsim len nenapadne natočiť, ale bol som už vnútri a tie schodiska vyzerajú tiež uchvatne.
Technická infraštruktúra budovy je takto polootvorená, poloskrytá za tou mriežkou takto v strope. Až na možno jeden detail, a to je toto ozvučenie tu za mnou. Modrá sekcia je sekcia západného vchodu a po týchto schodoch sa tu dá dostať až na najvyššie poschodie, ktoré vedie na takú strešnú terasu. Takú zelenú s chodničkami, kde sa dá vlastne voľne pohybovať. Návštevníci si môžu trošku užiť aj čerstvého vzduchu. No a samozrejme takýto veľký development si vyžaduje aj svoju údržbu. Zatiaľ, čo som navštívil toto nákupné centrum, tak som si všimol, že opravovali eskalátory, brúsili podlahu, samozrejme, že upratovali, aj keď nie až tak celkom dobre, pretože keď som tam jedol šalátik, tak pri stole v podstate sedel som pri okne a bola tam šachta kúrenia a tá bola taká zanesená bordelom, že som hádam ešte nevidel. Ešte sa idem pozrieť na jedno miestečko a to je toto tu za mnou, tu hore. Je tam taká výhľadová plošinka s ďalekohľadmi. Takou nevýhodou týchto nákupných centier je, že priťahujú rôzne činnosti, nielen nakupovanie. Napríklad keď som tu bol ráno na tej výhľadkovej terase, tak sa takí mladíci zabávali tým, že tu je pravdepodobne komín z kúrenia, no a snažili sa hodiť fľašu presne do tohto komína. No jasné, že sa im to nepodarilo. Ale je vidno tu v okolí tejto malej terasky, že naozaj sa tu chodí dosť často takto obedovať a hádzať kadečím. No dobre, toto tu je posledný deň môjho výletu do Kodane a do Malmö. Ja som veľmi rád, že ste ma týmto výletom takto sprevádzali a pokiaľ ste to vydržali až tu do konca, alebo že sa vám to páčilo, tak som veľmi rád. Prvýkrát musím povedať, že som bol na takej dovolenke, kde to bolo čisto za účelom architektúry. Takže ja som celkom nadšený z tohoto výletu, z tejto dovolenky a verím tomu, že niekedy na budúce to zase zopakujem. Takže môžete sa tešiť, hádam ešte niekedy niečo vám takto sprostredkujem. Čaute.